A teraz ktorá bola v Afrike? No, ani jedna. A čo tie pohľadnice, čo si mi posielala? Tie vlastne posielal ocko. V mene tvojej maminky. To preto na ženej nebola známka. Hani, my úplne chápeme, že to pre teba musí byť obrovský šok. Celý čas mi hovorí, že klamať sa nemá. Ty si najväčšia klamárka. Mal by ti naraz nos. Hani, to je pravda. To, čo sme urobili, vôbec nebolo správne. A ty si aspoň môj ozajstný ocko. A samozrejme, že som tvoj ocko. A dedo Edo je môj dedo? Áno, samozrejme, že je. Ničom inom sme ti neklamali. Ani mňa to tak mrzí, že sme ti klamali. Ale ja ťa ľúbim najviac na svete. Ani si nevieš predstaviť, ako veľmi ťa ľúbim, láska moja. Pusti ma! Ale, Hanka... Je sklamaná. Ale myslel som, že bude robiť väčší cirkus. Že niečo rozbije, rozkope alebo utečie z domu. Jasné, že tebe to príde v pohode, keď na teba sa nehnevá. A pritom to bol celé tvoj nápad. Mala by sa hnevať na teba. Ja viem. A ja som bola od začiatku proti. Vedela som, že také klamstvo nemôže vôbec dopadnúť dobre. A mala si pravdu. A čo z toho? Aj tak som nakoniec ja tá najhoršia. Ale Nadi, prosím ťa. Nikto nehovorí, že ty si tá najhoršia. Ale Hanka si to myslí. Čo ak ma už nikdy nebude mať rada? To je nezmysel. Ako vieš? Pre mňa je Hanka ako moje vlastné dieťa. A ona? Po tomto všetkom mi už nikdy nemusí odpustiť. Ale to ju prejde. Uvidíš. Mala som s tým prestať hneď, ako otec splatil tú exekúciu. A vieš, aký som rád, že si zostala? A Hanka tiež. Aj keď to tak možno nevyzerá. Celé je to tvoja chyba. A ja si to teraz odnesiem celé aj za teba. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine mne.